Naozaj. Ahojte. Ahoj. Tak ja som si to teda naozaj dovolil otvoriť, pretože my, naše divadielko, sme si pre vás prichystali darček. No, taký rozprávkový darček. Má niekto dneska sviatok? No dobre, tak ja vás tu teda srdečne vítam a na začiatok vás musím upozorniť ale na niekoľko dôležitých vecí. Deti, pozrite sa. Aha, nejde toto nejaký šašo? Nie, bude menší. Jasne, to bol menší. A nemáte vedľa seba nejakého rodinného šaša? Nie? A nad sebou? Ale čo by sa schovával dole? Nie, tam niekde. Nie. A nemá ho niekto vo vrecku, alebo v bunde, alebo v čiapke? Ideš, poď. Ale ešte by si mal skontrolovať, či majú utreté sople. Viete, lebo on je umelec, nechce prechladnúť, ale ako sa na to pozerám, tak ste hygienicky nezávadní, je to tak? Tak, OK, vychádza. Ja. Čaute. Ako ste pochopili, bezo mňa nezačneme. Ja som totiž to rozprávať. A ako taký, vám budem rozprávať. Dve kráľovstvá v našej rozprávke sa stretnú. Jedno, čo je bližšie leto. A druhé, čo ho zima omíňa. I ja šašom som bol v oboch týchto kráľovstvách, ale najskôr tam, kde je tá zima. No. Zahraj fanfár, ja neviem trafiť slepý do sály, kade podľa zvuku musím. Aha, fanfár. Zahraj. Aha. Áno. 20th Century Fox uvádza. A čo tu trepem? Za seba oboje popletení. A teraz všetci preč. Aj vy? Pážatá, kniežatá, dvorané. Si sa mi tam taký malý a taký umelý. No, ale prosím vás, pane, to sa len vonku chumelí. A váš zrak už tie nie je to, čo býval. Už ideš? Už? Máš? Dávaj, rýchlo. A wow! Fú, no trošku. Dobre, Šašo, stačo? Počuješ? Cítiš ten plít? A smutný. A ty sa hrajas smej a tvoj... Tak sa mi král postržoval, ako vidieť môžete. Pernil a hnev brýzgal po svete. Ja som si myslel, že je šialený, keď nadával na ženy. No a hlavne na tú svoju, našu kráľovnu. Vraj počariť si dala, aby miesto syna dcéru mala. Vraj proti nemu. Dieťatko moje nevidné, kto nám to chce ublížiť? No to sa stane, keď vládcovi do srdca niekto jed zaseje, keď tí, čo majú múdro viesť a chrániť, začnú iba seba brániť. Ale môj muž bol dobrý. Keď ho nájdete, do žalára je uvrhnite. No ale teraz už nie je. Nedá sa nič robiť, pani moja, len ujsť. Kde kráľov a kráľov nechcú popraviť, to z takej krajiny treba len kufre pobaliť. Ale kam pôjdeme? No preč? Do cudzích zemí, kde nenájde nás toho blázna hnev. Malinký jahodka, kde je táto dobrúdka? Ty si veverica? Alebo opica? Nenašla by sa kukurica?
No daj, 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 lebo ty... A pizza? No ty si pekná po pizza. Ale počkaj, čo to tam po chodníku kráča? Pánovna, ja síce neviem, kde sme, ale vyzerá, že dosť ďaleko, tu nás už hádam král nenájde. Čučorietka. Pani kráľovna, ja vám zo pár čučorietok nazbieram a prinesiem. No. To sú moje lesné plody a ty si dávaj pozor, žijú tu aj divé zvery. A tak uhá, uholosa. A ty odkiaľ vieš moje meno? A kde je tvoje meno, uholosa? Nie, co si povedal, že... No dobre, ešte raz. No, hej, tak ale statočne stoj, keď si bol taký frajer, skús ešte raz, tak poďme, počítaj. Uhyňa sa a nezačína. Ale veď, pani kráľovna začína hodiť. Čo? Vy ste tu viacerí? No nie, no my ešte len budeme. Šašo som ja a ty si medveď a ty mi musíš pomáhať. Ale počkaj, akože ja mám pomáhať rodiť, ale ja som medveď, nie pôrodná babica. No ale v tomto prípade si moja cvičená opica. Ale to je chaos, a čo mám cvičiť, Jolu? Nie, budeme takto, budeme dýchať takto, že... Tak dýchajte, ale ja mám čo na pánu zlaté dýchať? A teraz budeme takto tlačiť, že... Tlačiť? A čo mám tlačiť? Fúrik? A dokedy mám tlačiť fúrik, a? Podobá sa na tú matku. Na matku možno, ale ty sa mu neukazuj, lebo bude mať z teba traumu. Ja. Tak čo, pomôžete mi zahrať ovečky? Dobre, no poďte. Kozičky, dobre, vidíte, ja som vedel, že najprv sa musíme trošku porozprávať o zvieratkách. Dobre, a odkiaľ sú tvoje ovce? Neviem. Dobre, dohodneme sa, že zahráme také ovce, čo robia B. Urobte B. B. A pozor, aby to nebolo také ľahké. Každá ovca bude mať vlastný charakter. Ty budeš nahnevaná ovca, urob nahnevané B. B. Výborné. Ty budeš milá, usmievavá ovečka, urob B. Krásne. A ty sa budeš nudiť? Už ťa to nebaví, tak budeš robiť. Zatvieskajte. A ja vám zoženiem toho baču. Ovečky moja, čo vy tak bračíte, dáke ste vy? Poďme húcke dneska. Vedeme. Ja mám 300 oviec, ale každú poznám po mene. Nahnevaná Ficka, urob ako si nahnevaná. Tak, to je zlatá Ficka a unudená Líza, ukáž. Tak, ale sú múdre, ja urobím A a oni? Výborné, a na C ešte prídeme. Ale ovečky, počúvajte ma, teraz sa musíte napasť, lebo za chvíľu začne snežiť. Nech sa napasú, lebo už sa nenapasú. Poďte, ďakujem. No poď, ďakujem. A ty mi starosť robíš, tebo sa musím porozprávať. Trafíte, ovečky, trafíte. No aký pán to za tebou chodí? Za mnou. A ja že na poľovačku. No, poľuje, ale na teba, veru tak. Jo, nebojte sa, oteckové, to sa ešte nachodí. Ja sa nebojím ani medveďa, som sa nebojal, som vydúril od teba medveďa, len ty si daj pozor, keby ti srdiečko niečo hrialo, nech. Keď je zima, zohriať sa treba, ale nerozumiem, ako je to s tým výbuchom. Ty si dieťa baču, polosirota, nemáš nič okrem seba, ťaží ťa robota a ten, čo za tebou behá pán zo zámku, čo nič robiť nemusí, to sú veľké rozdiely, aby si nebola sklamaná, pukne ti srdiečko, vieš? Nebojte sa. Len
som pred rokmi stretol toho medveďa. Už by som dávno aj tohto kráľa, čo on ho slúžim, zavrchol. Syna má, ale šťastie mu nedopraje. A čože, tu je nejaký salaš? No, tak ako ovce putujú po pasienkoch, tak aj bačovia sa sťahujú z miesta na miesto. Lebo vraj ten môj syn sa na takéto miesto vláči za nejakou dievkou, čo sa mu páči. Ale to je proti nášmu vkusu. Fuj, fuj, fuj. No, tak mu za to asi nedáte pusu. Fuj, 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 pusu, fuj. No dobre, šaty možno robia človeka, ale čo môj pôvod? Tvoj otec to nikdy nedovolí. Ale dneska budeš vyzerať na tom plese s tými najkrajšími šatami ako princezná. A o môjho otca ani sa vôbec netráp. Ja ti teraz zoženiem tie šaty, zavolám svojho módneho guru, fashion dizajnérov a nákupných maniakov, poďte sem, fashion dizajnér, módny guru, poďte hore, sem. Najkrajšie šaty, to sa povie, po týchto kopcoch, všade sa prehádať. Človek si sedí v salóniku a zrazu toto, no dobre, tak koho máme oháknuť? Čo? Teba? No, to je módna katastrofa. Ukáž ty? Aj teba. No, kde je tá princezna, čo má byť teda princezna? To je princezna. Fú, dobrý deň, takže pre vás, no, tak to bude teda ťažké, ale niečo vyskúšame, dobre, vy mi pomôžete. Tak máme tu zo pár šatočiek, mohli by sme niečo vyskúšať, tak napríklad, čiže chceme nejakú princeznu z vás spraviť, no dobre, tak vyskúšame, poďte sem bližšie, prosím, priložte si to takto, ukážte, no dobre, takéto šaty by sa nám ľúbili? Nie, no dobre, tak vyskúšame. Nie, dobre. Aha, pozrite, tieto sú krajšie. Ale pre vás budú asi maličké. Ukážte. Počkajte, ešte sa pozrieme. Mám to ešte, ukážte. Áno, no dobre, vyskúšame obliec, či to pôjde. Počkajte, no nech sa páči. Vyskúšajme ručičky. Áno, tak toto nižšie, toto napravíme. Kde ste? Vy ste sa stratila. Áno, tu ste. No, trošku schudnete a bude to ono. Fajn, trošku pritiahnuť. Toto sme to mohli napraviť. Ty nie si pastierka, ale kráľovná. No, dobre, ale čo ten tvoj otec? No tak to sa mu bude páčiť. A vieš čo? Mám tu ešte jednu vec pre teba. Nech sa páči. Aha. Daj si to. Čo? Môže byť? Wow, tak vieš čo? Teraz vyzeráš tak, že môžeme ísť na zásluby. Aj za mojím, aj za tvojím otcom. A zase. No vidíš, bola svadba, až kým ste nepomreli, ale nehovorme, nepomreli, to nie je rozvážne, pretože láska je večná. Je. Nevravte, že nie. Áno, ale ten Šašo je nekonečný meškač. Šašo to... No chápete, čo tam zase robí? Papa. No dole dá zase to, čo neviem, počúvaj Šašo, už ma nehnevaj, daj to sem, ja ti to... A na svadbu prešli obaja králi aj princeznina matka. Bola ako ja, len trošku staršia. Objala ma a poboskala a povedala ďakujem. A mne poďakovala za šťastný koniec. Môj a jej. A veľmi tak, a potom ste tancovali, tak tancujte, bavte sa! Bavte sa a tancujte 10 dní a 10 nocí. A poďte a všetci a môžeme ísť na to. Poďme pozrieť. Teba som už dávno nevidel. A aj vy sa majte dobre a môžete sa postaviť a z...
zadupať si a za to, kto ma aj s mamou.